Aj v novom roku sa dobre zabávajte. Čatar absolvent skrúcaný, počas mojej služby sa nič zvláštneho nestalo. Ale sa niečo stane, pretože ty teraz budeš spievať. Dobrá nálada. A vy? Budete počúvať. Je totiž veľmi nákazlivá. Hnevá sa na mňa. Presne takto chodím. Presne takto chodím. Premiérové Všetko, čo mám rád. V sobotu o 20:35 na Jojke.